Biele. To malo nohy flakaté, ale toto je bielučko. Však Paťa, poď sem. Poď sem. Tu vidíš, toto je jedno. Ja som to videla, ty máš suché ruky, by si nemohol fénovať. Paťka, ty. Paťka je kadernička. To jak sa púšťa nie na toto? kozy. Viac? Ty nás vypni baterku. Či mám to dať hlasnejšie? Silnejšie? Môžeš dať hlasej. Nebojí sa toho? Dajte blany preč odo mňa. Joho, ja si milá. Teraz došla sem, na svet. Už to padlo. Ne, to sa nedávaj. Počkaj, papulku. Už je dobre, už bude dýchať. Na nožičky. Počkaj, lebo prach to fénuje, tak by som do očí nedal. Ešte by potreboval handru. Kúkajte, ale buď si nájdete blízko zebra. Nevím, môže musím pozrieť. No počkaj, ja odchádzam odtiaľ, kde je Vilo? Mama, kde je Vilo, ja tu nebudem. Ja tu nebudem. Poď preč. No ja... Pozor, Otal. Ty to si stávaj. Na nulu. Dej tá baterka. Poď si zasvítime. To neodpadnuli. A už nebude. 3 boli. Dobre, zasni si ho tu. 5 minút a to povedz. Tú lopatu použíkam, není tam? Tú lopatu. Dobre. Teraz dáme na spodek, na nožičky. Tak, kúkaj, teraz. Tu. To je on. Tuto. Tuto. Ide po mne.
čiernych plakatov. To je tak trhá. Mama, aha. Bože. Ja pozor hlavu. Bude to čítiť zlato. Čo padá? Ty to vidíš? Niečo biele je hore, nejdeš si pozor? Toto je to biele hore. Uvidíme. No tuším je. No určite, zvrácený CZ. Aby sa mi to nechytilo. Počkaj, ešte niečo povedať, Elky? Tú baterku mi toto sa jede. Svíc mi tam, do toho kútika mi svíc. Ja idem, tam mu položím.